Hovorí sa, že generácia Z zmení politiku, že mladí konečne preberajú moc, že sociálne siete sú nový parlament. Nie sú. To isté sa hovorilo o mileniáloch. Veľké emócie, krásne slogany. A dnes? Nič. Protesty si pamätáme, výsledky nie. A tak si položme nepríjemnú otázku. Čo ak politika generácie Z nie je budúcnosť, ale slepá ulička? Politika nie je pocit. Politika nie je morálna póza. Politika nie je to, že sa nahneváš na internete. Politika je proces. Pomalý, nepríjemný, únavný. Budovanie koalícií, vyjednávanie s ľuďmi, ktorých nemáš rád. Pravidelná práca, aj keď sa nikto nepozerá. A presne preto sociálne siete politiku ničia. Učia nás, že stačí reagovať, nie vydržať. Sociálne siete vytvárajú ilúziu moci. Máš pocit, že niečo robíš, ale nerobíš nič. Klikneš, zdieľaš, pohoršíš sa a ideš ďalej. Online môžeš byť radikálny bez rizika. Offline musíš niesť následky. Preto je politika na internete hysterická, extrémna a krátkodobá. Nejde jej o zmenu, ide jej o pozornosť. Aristoteles povedal niečo veľmi jednoduché. Človek je spoločenské zviera. Politika vzniká medzi ľuďmi, nie medzi obrazovkami, bez stretnutí, bez spolkov, bez záväzkov. Ak nedokážeš pravidelne prísť na jedno miesto v rovnaký čas k rovnakým ľuďom, tak nerobíš politiku, len sa na ňu hráš. Toto je tvrdé, ale treba to povedať. Generácia Z má problém so záväzkami, s konfliktom, s trpezlivosťou. Ghosting nie je len vzťahový problém, je to politický problém. Ak nedokážeš odpísať na správu, ako chceš budovať hnutie. Ak nedokážeš zniesť nesúhlas, ako chceš vládnuť. Toto by bolo smiešne, keby to nebolo vážne. Životná úroveň mladých klesá. Bývanie je nedostupné. Práca je neistá. A namiesto skutočnej politiky dostávame identitu, estetiku, emóciu. Boomeri si mohli dovoliť politiku ako sebavyjadrenie. My už nie. Riešenie nie je ďalšia aplikácia. Ani lepší algoritmus. Ani správnejší jazyk. Riešenie je bolestivé. Menej obrazoviek, viac miestností, viac nepríjemných stretnutí, viac pravidelnosti, viac konfliktov, viac záväzkov. Skutočná politika začína tam, kde už nemôžeš len odísť. Ak chcete zmeniť svet, odložte telefón a naučte sa zniesť druhých ľudí. Inak zostane politika len ďalším trendom. A trendy vždy skončia.